Dneska si dám build battle s jeho Dominkom. Ako to dopadlo? Dopozerajte celé video až do konca. Proste urobím nejaké nohy, takže urobím toto. Úplne nadhera. To bude typek. Má klacek, už som urobil klacek rýchlo. A ty už robíš hlavu? No hej, ja už idem robiť druhú ruku. Neviem, ako robím druhú ruku. Tak budem mať dve tyčky asi. Ale ja neviem, čo to bude. Takto, bum. A, už je koniec. Nie. Dobre, takže to sú nejaké nohy. A nejaký tlušťok je to. Dobre. Kámo, dobre. Takže, ja tomu dávam takých 4,5 z 10. Poď gumy. Ale je to, čo je za ruku tuto? What the fuck? Kámo, neviem. Ja som to proste iba naklikal. Kámo, táto hlava, mne to reálne pripomína na proste tučniak. To je proste zobák, to je proste hlava a to je proste tučniak. Keď 10 minút, 3, 2, 1, teraz. Urobíme nejaké dobré nohy. Takže urobíme rýchlo nejaké čelo. Teraz potrebujeme ešte ruky, čo vôbec neviem ako urobím. Tak, ešte hlavu, kamo. Ako robím hlavu? Došlo si až sem, tak by som bol rád, kebyže ma podporíš lajkom a odberom. Fúha, tak ja už mám asi hotové, no. Kámo, tak ty to máš oveľa lepšie ako ja. Oveľa lepšie to máš ako ja. Kámo, oveľa lepšie, kámo, toto... Dobre. Vidíš to? Kde si? Dobrá pusa, ty kokos. Ja viem, kámo.
Ja to mám úplne masívne. Kámo, a ja som mu tam reálne urobil pupok. Dobre. Keď to je trošku vysoko. Iba teraz som si uvedomil, že to je trošku vysoko. Potom napíšte, že kto to mal lepšie, akože, hej. Musím to urobiť nejako úplne reálne dobre. Takže. Samozrejme, ak sa vám nechce pozerať 5 minút zrýchlenej verzie, tak si pretočte video dopredu.
Teraz sa neviem rozhodnúť, koho je lepšie, či tvoje alebo moje, hej? Odkedy má Saur vlasy, akože what the fuck. Ja som ho videl. Odkiaľ má vlasy? Proste týpeček, on nemá vlasy, prečo si mu dal To vlasy? je mach, on je už taký starý, že už mu narastol mach a on si to obarvil na hnedo. Má taký štýl, to čo vieš? sú za ústa, kam úplne čierne, jak neviem kto. To hovorí tun, Sahur. Okay. Ale nohy sú dobré, akože to musím ceniť. No toto je jeden Pupok, proste. kam na čomu robíš pupok reálne, on nemá pupak, kam, what the fuck. A tie ruky to jak nejaký, ja neviem, napríklad táto ruka, to čo je, prosím ťa, what the fuck. Ja neviem. Toto sú dole proste 3 prsty a hore je proste jeden prst. 3 prsty? Však to sú doslova 4. No veď, ale spolu 4. Ale dole, že sú už 3. No a pozri na masívny klacek. To kam, what the fuck. To je úplne jak had. Čo? To je had? Počkaj, To je čo? úplne jak had, kam. Ok, kámo. Čo? Ešte Kámo. dáš zelené, tu len dáš oči a je to had. No. Kámo, brovat. Dobre, no. Počkaj, ja som... Takže môžete rozhodnúť, ktoré je lepšie. To je zaujímavé toto. Kámo, podľa mňa je určite lepšie tento tun Sahur. Oveľa lepšie To by ako som tvoj. nepovedal. Ale však on má reálne, on má úplne krásne háro, hovorí tun Sahur. Má Kam masívny on doslova nemá klacek. žiadne vlasy. Má On nemá žiadne vlasy. vlasy. No ale tak on bol už taký starý, on proste musel, už mu narastol proste. Aha. Také háro má, si to obarvil ten mach na na, ako sa povie, na No, hnedo. Dajte like za to, že Rexstar nevie stavať, aby sa naučil stavať. Čo? Dajte odber Rexstarovi, pretože Rexstar nevie stavať a musí sa to naučiť. Dajte aj Jojo Zdieľajte video, Dominku, napíšte nejaký pekný komentár, on vám dá srdiečko na komentár a dajte aj Jojo Dominkovi odber, už bude mať za chvíľu 1000 odberateľov. no, ty jedna kačko. No, to už za chvíľu bude. Ok, a dajte like a odber a to bude všetko. Tak čus! Pozerajte videá, čus. Čus.